Množstvo domácností v Novom meste nad Váhom nedostávalo poštu tak, ako boli zvyknutí, nechodili im listy, balíky či iné zásielky. Vedúca pošty v mestskej časti Potvorice totižto poštu nielenže neroznášala, ale schovávala ju u seba doma v skrini a v chladničke. Svoje počínanie nevedela vysvetliť a sama požiadala o ukončenie pracovného pomeru. Keďže pošta nechodila od novembra minulého roka až do začiatku leta, obyvatelia Potvoric práve teraz dostávajú vianočné a veľkonočné pozdravy. No. To je fantázia. Mňa na tom hneď zaskočili dve veci. Prvá je, že vôbec do Nového mesta nad Váhom chodí pošta. To je veľká správa. Sa mi už neukážte v živote. Práve ti zakladajú fanklub. Lebo podľa mňa to bola jediná poštárka asi. A zaujímavé je, že si to až teraz všimli, že nič nechodilo. Čiže by to tak zhruba sedelo. Ale čo je, mňa tam zarazila tá chladnička. A ja že mám teóriu, počujete, podľa mňa ona ich jedla. Ona tie listy... Si ich vychladiť? Dala si ich vychladiť pekne a potom si povedala, teraz si dám taký junový. A... Myslíš? No? Podľa mňa nie. Ona si brala prácu na doma a aby tie listy vydržali dlho ešte čerstvé, tak ich dávala do chladničky. To je veľmi také celé prešpekulované, lebo ja som mala uja poštára, možno by som to nemala tak do rodiny liesť, ale nedá sa to nepovedať. No a môj ujo bol, jednak už bol starý, mal revmu, boleli ho nohy a roznášal poštu a keď už mal tej pošty veľa a už ho veľmi boleli tie nohy, tak zvyšné, čo mu ostalo, doniesol domov. Žena, teda noviny používali na podkurku, alebo utierala s tým okna. A tie listy si večerkami s manželkou čítali. Keď už to mali doma. Romantická chvíľa. Otvoril taký list, čo písala dcéra svojej mame. No a ujo čítal, ako sa tam sťažuje, že muž slope a že ju mláti a že je z toho celá nešťastná. A ujo povedal, dobre, že som jej to nedal. Chudera stará, len by sa trápila tá mate. A ešte by o mne aj povedali, že roznášam klebety.